Dobrý deň. Dovoľte, aby som sa predstavila ja, Miroslava Šturmová, mojich alebo našich dvoch štvrtákov, Mareka Višňovca a Roberta Junasa, ktorí vám to objavovanie V-Pythonu ukážu. A ja by som skôr nadviazala na pána Kučeru, ktorý mal prednášku pred nami. A on tak pekne povedal, ako sa vlastne z toho Lazarusu a z Delphi prepracovali k Pythonu. My sme v Dudley College neobjavili len V-Python, ale v podstate v roku 2017 sa žiaci našej školy prvýkrát stretli aj s Pythonom. Takže potom sme postupne prešli z Lazarusu a z Delphi na Python a dnes práve títo chlapci budú prví, ktorí už budú v Pythone maturovať. Takže ja by som skôr povedala o tej ceste a oni by povedali o tom V-Pythone. Ako sme sa vlastne dostali do Dudley College a čo sme tam robili? Vďaka takej organizácii KABA, ktorá pôsobí v Martine, vytvorila združenie alebo konzorcium stredných škôl, údajne je to prvé konzorcium stredných škôl na Slovensku. A oni v podstate organizujú aktivity mobility do zahraničia v rámci projektu Erasmus+, ale rovnako aj hosťujú študentov z iných krajín na Slovensku. Projekt bol úspešný, projekt sa volá Turiec do Európy, Európa do Turca a vlastne my sme sa stali členom tohto konzorcia a v roku 2017 vďaka projektu naši prví študenti navštívili Dudley College a tu sa prvýkrát zoznámili s programovacím jazykom Python. Ja si spomínam na lektora Amol Kshatriya, tuším sa to takto číta, on je Ind. A prvé, čo nám povedal, ako sme si napísali menovky, tak sme si mali na druhú stranu napísať, že čo očakávame od týchto dvoch týždňov v Anglicku a v Dudley College. A ja som si tam vtedy napísala, že učiť či neučiť od budúceho školského roka Python. A keď sme skončili, tak sa na to samozrejme pýtal, tak som povedala áno. Takže možno aj tu padlo také rozhodnutie, samozrejme nechcem hovoriť len o sebe, však máme kolegyne a kolegov informatiky, k tomu sa ešte dostaneme, prezentovali už aj vlani naše ťaženie v oblasti Pythonu. Takže v marci 2018 to sú práve títo študenti, tretiaci liceisti so zameraním na informatiku, strávili 2 týždne v Dudley College. A čo sa týka poslednej mobility, bola skôr už v tomto školskom roku v októbri, pretože sme sa obávali Brexitu a že tieto mobility nebudú pokračovať, ale projekt bol úspešný, takže vlastne navštívili Dudley skôr. To je len náš lektor a moji študenti, alebo naši. Možno len takých pár slov o Dudley. Dudley je veľké mesto 17 km od Birminghamu vo West Midlands. A bolo to jedno z centier priemyselnej revolúcie. Ťažilo sa tam uhlie, vápenec a začala tam, už som spomínala, priemyselná revolúcia. Keď to ale všetko skončilo, tak sa oni zamýšľali, ako to Dudley postaviť znovu na nohy, lebo to všetko upadlo. A tak tam vznikla obrovský kolíč, alebo teda, ani to nechcem povedať, že stredná škola, lebo na ďalšom slajde uvidíte, že čo za rozmery tá škola má, aký má a čo vlastne robí. Takže Dudley je veľké mesto, hrad, zoo, skanzen, Black Country Living Museum a veľké historické trhovisko. Z hradu je krásny pohľad na Dudley. Našla som si na ich stránke, čo mňa teda ohúrilo tiež, keď som sa prvýkrát opýtala, že koľko máte študentov a oni povedali, že 18 000. Takže tá škola ponúka odborné vzdelávanie, ale v rôznych odboroch. To sa nedá porovnať podľa mňa so žiadnou strednou školou u nás. Aj ako to funguje, aj ako oni sú financovaní, ona tá Dudley College stala akýmsi centrom toho Dudley, pretože patrí medzi najväčších zamestnávateľov v regióne. Keď si pozriete ročný obrat, viac ako 41 miliónov libier, ďalej vlastne zamestnáva veľmi veľa ľudí. A má veľmi dobré vzťahy, čo sa týka mobilít v rámci Európskej únie. Je tam veľa zahraničných študentov a keďže my sme boli
tam už tretíkrát, tak po tom prvom úspešnom pobyte sme boli radi, že sa tam môžeme vrátiť aj s ďalšími žiakmi. Obrázky som vybrala skôr tak, aby som to demonstrovala, čo sa tam deje. Napríklad ja som tam bola v roku 2017 a za ten čas vyrastla tá budova Evolve. V roku 2018 tam pribudla ďalšia budova, ktorá vôbec nevyzerá ako škola, ale je to v podstate ako taká, ja neviem, firma, ktorá má veľa peňazí a poskytuje priestory na vzdelávanie v rôznych oblastiach. A čo je napríklad také zaujímavé, tak oni majú aj kuchárov, aj čašníkov, aj všetko, na čo si spomeniete, aj hercov, aj spevákov, aj telocvik, všetko sa tam učí a vzdeláva. A napríklad štvrtáci pôsobia v školskej jedálni, jednak varia, jednak obsluhujú a jednak to majú ako prax v týchto, takže tá prvá budova, tá Advance, je tam majú z tých 41 miliónového obratu, asi majú financie na to, aby stále rástli. To sú len, my sme boli v tejto Broadway v najväčšej budove. Čo tam vlastne žiaci robili? Hovorím už teraz o týchto, v tom školskom roku 17-18, a keď som sa pozrela na fotky, tak presne pred rokom, 22. marca obhajovali svoje projekty, ktoré tu dneska predstavia. V roku 2018 sme tam boli. Takže zamerali sa na s lektorom Amolom Kšatriom, ktorého si všetci študenti veľmi pochvalovali, jeho metódy aj prístup na rozvoj logického myslenia, tvorbu efektívnych algoritmov, programovali v jazyku Python, to už boli druhí, takže oni už niečo mali v Pythone aj doma. A práve preto im ponúkol lektor, že by sa mohli zoznámiť s VPythonom. Nikto z nás, hovorím aj za seba, o tom ani nepočul, ani nevedel. Takže naozaj to bolo objavovanie, pretože na jeden deň na tých 6 hodín mali teóriu a ukážky a potom záverečný projekt si každý mal vymyslieť, čo ide robiť a každý pracoval sám. Takže tu sú skôr obrázky toho, čo urobili a to už je tá záverečná prezentácia projektov vo VPythone. Výstupy z mobility, jednak teda z Erasmus Plus a jednak z toho nášho pobytu, okrem toho, čo prináša podľa mňa pobyt v inom kraji, obohacuje každého človeka, raz vidieť je určite oveľa lepšie a užitočnejšie ako stokrát počuť, zažiť si to prostredie, jednak bývali v anglických rodinách, čiže komunikačné schopnosti, učiť sa odborné veci v anglickom jazyku, ale samozrejme spoznali aj históriu, kultúru, lebo okrem toho ich odborného programu je aj program tak spoločenský. Keď sa vrátili domov, tak chlapci odprezentovali svoje projekty a vedomosti našim tretiakom, druhákom, oni boli vtedy tretiaci, a po úspešnom podujatí Python Days, ktoré zorganizovala naša škola, Stredná priemyselná škola technická, spolu s gymnáziom Viliama Pavlinyho Tóta, hlavné organizátorky kolegyňa Lenka Huňorová z našej školy a Alica Karkušová z gymnázia, pripravili Python Days 1, ten tu prezentovala kolegyňa na minulom na vlanejšej konferencii, tak sme sa rozhodli zorganizovať podujatie opäť a predviesť vedomosti, skúsenosti, pozvať si opäť bývalých študentov, ktorí sa Pythonu venujú a sú ochotní bez nároku na finančné ohodnotenie odovzdať svoje vedomosti, či už žiakom alebo kolegom zo stredných škôl. Takže toto podujatie sa konalo 1.-2. júna 2018. Odznelo veľa prednášok, neviem, či to viete prečítať, lebo o tom ja nechcem hovoriť. Boli to prednášky, boli to workshopy a najmä boli tam pozvaní aj učitelia zo stredných škôl, kde Marek Mencel na workshope zoznamoval učiteľov stredných škôl s programovaním Microbit. A okrem toho, teda tieto vedomosti sa dostali aj k žiakom, ktorí sa workshopu mohli zúčastniť. Podujatie bolo dvojdňové a veľmi úspešné a práve chlapci, ktorí boli v Dudley College, si pripravili workshop pre gymnazistov,
čo mňa teda veľmi teší, lebo často sa hovorí, že priemyslováci sú tí nie takí šikovní ako tí gymnazisti, takže si myslím, že práve oni mi ukázali, že to tak neplatí a naozaj perfektne odprezentovali a poučili gymnazistov, čo to V-Python je, ako sa v ňom robí. A to bola práve aj moja motivácia, že som ich oslovila, že čo keby ste tak prišli sem a odprezentovali tie vedomosti aj na väčšom podujatí, ako je podujatie pre región Žilinský. No, takže som preklikla jeden slide. Toto je len ukážka toho workshopu, ktorý si chlapci pripravili. A to je z mojej strany všetko. Ja by som odovzdala slovo chlapcom, ktorí sa teraz už budú venovať tomu V-Pythonu a nie okoliu, ktoré nás k tomu doviedlo. Nech sa páči. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme za slovo od pani profesorky. Takže o čom bude naša prezentácia? Dozviete sa, čo je V-Python, dozviete sa možnosti programovania v tomto module, ako aj vývojové prostredie GlowScript a základy práce. A taktiež vám ukážeme nejaké ukážky, ktoré sme buď vytvorili v Dudley College, alebo ďalšie ukážky, ktoré sú dostupné na stránke GlowScriptu. V-Python je platforma určená na jednoduché vytváranie 3D objektov alebo animácií za pomoci syntaxu Pythonu. Využíva RapidScript pre kompiler, ktorý vlastne vytvára simulačné prostredie, v ktorom môžete rotovať tieto objekty, oddialovať, približovať alebo sa posúvať. Vlastne to nemusíte programovať, to je priamo už vytvorené za vás. Keďže využíva WebGL 3D grafické knižnice, je dostupné na všetkých novších, respektíve na všetkých prehliadačoch. A taktiež je to multiplatformový, funguje na Windowsoch, na Linuxoch a na Androidoch. Niečo z histórie. V-Python vznikol už v roku 2000, dá sa povedať, že vyrastal spolu s Pythonom samotným. V roku 2011 už tento vývoj prešiel skôr na vývoj tohto prostredia, o ktorom vám povieme, GlowScript. Ale v roku 2016 samotný V-Python sa už prestal vyvíjať a tým, ktorý stál za zrodom V-Pythonu, sa začal skôr zameriavať na implementáciu do Jupyteru ako modulu a taktiež ďalších možností do GlowScriptu. Spôsoby, aký môžete GlowScript použiť. Začneme asi bezinštalačným riešením, ktoré vám aj predstavíme. Jedná sa o GlowScript V-Python. Vlastne je to internetové prostredie, ktoré je prístupné samozrejme z internetu, takže nemusíte nič pracne nastavovať, stačí vám prístup do internetu. Jediná nevýhoda je, že pristupuje len ku knižniciam napísaným v JavaScripte. To znamená, že ak by ste chceli dodatočne importovať ešte nejakú inú knižnicu, tak to nepôjde. Na to sú potom inštalovateľné verzie, ktoré môžete napríklad použiť inštaláciou modulu V-Python do Continuum Anacondy alebo do Canopy. Taktiež sa nachádza aj V-Python notebooku, kde sa stále vyvíja, ako som skôr povedal. Niekedy v minulosti bola aj možnosť stiahnuť V-Python 6, ktorý ale už nie je podporovaný. Čo je ten GlowScript? Je to browserové prostredie, ktoré taktiež má aj možnosť práce offline, keď si stiahnete 12 MB súbor. Nie je tam potrebná inštalácia, stačí vám na prístup do tohto prostredia váš Google účet. Po vytvorení účtu na GlowScripte za pomoci vášho Google účtu budete mať vlastne prístup do takých dvoch folderov. Jeden sa nazýva Private, druhý sa nazýva Public. Vlastne obsahuje to Free Cloud, kde môžete vaše výtvory jednoducho zdieľať. A taktiež disponuje veľkým množstvom dokumentácie, ktorú si ukážeme. Teraz by som predal slovo mojemu spoluúčastníkovi, ktorý vám vysvetlí nejaké tie základy. Ďakujem. Takže keď sa dostaneme už do vývojového prostredia, tak tu máme také tlačítka, kde je Run this program, ktorý už spustí daný program. A môžeme si ho zároveň ešte aj stiahnuť a zdieľať a exportovať.
niektoré objekty, máme sféru, ktorá je kruh alebo elipsovitý tvar, šipku, kocku, veľce player. Kúžel, potom máme špirálu a prstenec. Objekty sa... Tu máme obrázok z Wikipédie, teda z dokumentácie daného sféry a sú tam... Vlastne môžete tam pristupovať v tejto dokumentácii k rôznym atribútom. Vlastne všetko, čo potrebujete vedieť, sa viete dozrieť v dokumentácii. Tunak je príklad, čo všetko vidíte napríklad pri sfére. A toto je vlastne rozšírený objekt sféra, čo všetko tomu môžete dať. Tak základný atribút je treba spôsob, čo je pozícia určená vektorom. Vlastne je to počiatočná pozícia tohto objektu. Ďalej tam môžete vidieť radius, ktorý môžete buď klasickým číslom, integerom zaznačiť, alebo môže byť taktiež zaznačený ako vektor. V tom prípade vám zo sféry môže vzniknúť nielen guľa, ale aj nejaký iný sferoid. Farba, môžete tam nastaviť taktiež farbu a mnoho ďalších atribútov. Vlastne takto vypadá ten jeden riadok kódu. Vytvorím vám oranžovú guľu. Zatiaľ je to nepohyblivý objekt, ktorý môžete akože rotovať sa v tom prostredí, ale to nie je nič také zaujímavé. Takže tu máme príklad vytvorenej gule, ktorá je vytvorená funkciou sphere, ktorá vytvorí gulu. Pozícia je určená vektorom, to určujeme na pozičnej sústave, takže je vytvorená minus 5, 2, potom radius. Aby nám vznikla guľa, máme dvojku, ale môže zároveň byť použitý aj vektor, keď chceme sferoidový objekt. A farba, máme základné farby v knižnici farieb, ale zároveň môžeme to tiež určiť vektorom, čiže každá atribúta sa dá určiť nejakým vektorom. Pre farbu sú to 255-ky, všetko, ak chcete bielu. Atribút V je... pohybová rýchlosť je daný objektu bol, pretože môžeme mať viacero objektov s rôznou rýchlosťou. Tu máme zobrazenie gule, ktorá má ten vektor pohybový. Vzore. A tu už s danou gulou pohybujeme tým, že pripočítame čas delta k pozícii vynásobený velocity. Tunak počítame už čas a tunak už máme niektoré ukážkové programy vytvorené našimi spolužiakmi, zároveň nami. Tunak je práve že môj. Tunak mám... Vlastne toto je prostredie GlowScript. V ňom sme vám zobrazili jednu z ukážok, ešte vám ukážeme nejaké aj s kódom. Vlastne, teraz vám ukážem napríklad rotáciu, o to sa stará ten RapidScript, čo je vlastne JavaScript, môžete v ňom aj zoomovať. Toto okno môže byť akokoľvek veľké, ako si ho nastavíte. A následne si môžete pozrieť aj program, keďže sa jedná o public program, tak program je viditeľný pre všetkých. V podstate vidíte, nie je to nejak náročný program. V podstate bolo to vytvorené z dvoch pružín, ktoré boli zadefinované ako helix. Jeden bol väčší, druhý menší a následne do neho bola vložená objekt gule. V tomto prípade nebol použitý žiadny fyzikálny vzorec, aby treba gravitačne sa zrýchlovala, ale to všetko sa dá dopísať, dá sa povedať. Ako vidíte, je to vcelku krátke na 28 riadkov. Aha. Vidíte prezentáciu. Teraz tam dal plok. Nie. Do tej strany?
No tak už to tu uvidíte. Na ľavej strane máme kód, kde sú vytvorené objekty, ktoré máme na pravej strane, tam už beží animácia a beží to v lúpe jednom, s frameratom 60. Toto bolo vytvorené tiež našim spolužiakom, ale... Vlastne tu si môžeme ukázať aj ďalšiu možnosť tohto GlowScriptu. Tu môžete vidieť stiahnutú verziu. V podstate si stiahnete taký 12-megabajtový súbor, v ktorom mám ale nezvýrazný syntax, to je jediná nevýhoda, ale môžete v ňom, dá sa povedať, spúšťať VPython bez toho, aby ste mali nainštalovanú nejakú ďalšú vec. Ale toto nebolo to, čo sme vám chceli ukázať. Tu môžete vidieť kód, o ktorom som hovoril skôr. Vlastne bude to guliška padajúca po špirále. Je vytvorená za pomoci dvoch pružín s väčším a menším priemerom. Toto je vlastne v tom GlowScripte. Tu môžete vidieť kód, jedná sa o krátky kód. Ku objektu sfér môžete vidieť napríklad dodané, vlastne tam nie, ale ku helixu môžete vidieť nejaké dodatkové atribúty. Každý ten objekt obsahuje iné atribúty, to vám ukážem následne v dokumentácii GlowScriptu. Tak to vypadá stránka. Jedna vec, čo si tu môžete pozrieť, sú example programy, v ktorých môžete vidieť, že je to naozaj veľmi použiteľný modul. Nejedná sa, že v ňom môžete iba jednoduché animácie, môžete v ňom robiť aj zložitejšie. Napríklad si ukážeme teda s pendulum. V podstate môžete pridávať aj text a všetko toto, ak si to nastavíte ako public, môžete vidieť tomu aj kód. Toto je už dlhší kód, ale stále si myslíme, že je priateľný na to, čo všetko robí. Vlastne tunak je dokumentácia. Dokumentácia je takáto jednoduchá stránka na spôsob Wikipédie, kde si vyberete 3D objekt, s akým chcete pracovať a všetko o ňom si vlastne nájdete. Všetky parametre si k nemu môžete nájsť v tejto dokumentácii. Vlastne my sme po Pythone pracovali v priebehu jedného dňa, za 6 hodín sme sa o ňom aj naučili a taktiež urobili aj takéto, povedzme, že ešte jednoduchšie programy, ale všetko sa to dá iba na základe toho, že máte veľa example programov a taktiež dobre spracovanú dokumentáciu. Výhoda toho GlowScriptu, ako som povedal, je to, že nepotrebujete nič, takže vám to v podstate bude fungovať iba na základe, že máte internet. Ďakujeme za pozornosť, hádame, že sa vám páčilo a treba vyskúšať. Ďakujeme. Ja by som teda prečítala otázky, ktoré máte z pléna.
Je tu otázka, že či sa dá vymodelovať niečo, čo sa potom dá vytlačiť na 3D tlačiarni? Na toto nevieme moc odpovedať, ale pravdepodobne nie, lebo tie objekty sú práve že iba vektorovo spravené a nemajú žiadny wireframe veľký. Uh-huh. Takže asi nie. Ďakujem. A ďalšia otázka, že asi sa pomerne rýchlo vytvoria také modely ako gula kocka, ale že či ste skúšali namodelovať aj zložitejšie, neviem, nejaký kvet, pohár, tvár? No nie, lebo tak predsa len mali sme na to 6 hodín a menej hodín, lebo sme sa to ešte učili práve že 4 a dve sme mali ako už projekt urobiť nejakým malý a takže sme nemali čas, ale pravdepodobne by sa dalo asi, keby ste sa s tým veľmi pohrali. Ďakujem. Ešte pani učiteľka chce niečo? Ja len som chcela dodať, že vlastne my to neučíme. Niekto sa pýtal, že či sme to začali učiť. Nie, ja by som to skôr zobrala ako takú motiváciu, lebo tam pokiaľ nie je dobrá matika a fyzika, to nejde. Lebo to potom sa len ako animuje a hrá, ale pre, povedzme, zase som pár gymnazistov, alebo koho baví matika a fyzika, že si tie vzťahy fyzikálne, matematické naprogramuje a potom to animuje za ňou už to prostredie. Ale musí to spraviť, ináč to nie je reálny svet namodelovaný. Akurát jeden žiak robí teraz ročníkový projekt, ktorý bude obhajovať na maturite a porovnáva grafiku Python, tú korytnačiu aj a s tým, nie že porovnáva, ale ukazuje, čo sa v tom dá robiť. Takže neučíme to. Skôr ako taká motivácia. Ak chcete niečo iné vyskúšať a možno motivovať takých koumákov, tak vyskúšajte vy Python. Ďakujem.